Ahoj kamaráti! Dnes si povieme, prečo listy na jeseň menia farbu. Tak sa pekne posaďte a pozorne počúvajte. Rok má 4 ročné obdobia. Najlepšie sa dajú pozorovať na stromoch, ktoré sú v každom ročnom období iné. Jar, leto, jeseň, zima. Porozprávajte sa s pani učiteľkou o charakteristických znakoch jednotlivých ročných období. Ukážte si ich na strome. Poďme sa pozrieť, ako sa mení strom na jeseň. Po lete prichádza jeseň. Slniečko už menej svieti. Fúka vietor, ochladí sa, často prší a strom sa začne meniť. Listy zožltnú a padajú na zem. Čo sa deje s listami? Prečo menia farbu? Ježko, poďme sa pozrieť, prečo sú listy zelené. Vo vnútri listu žije veľa škriatkov, listnáčikov. Sú zelení, tí sa volajú chlorofilkovia. Sú veľmi šikovní. A žltí a oranžoví, ale tí sú vyslovene leniví. V lete majú najviac práce zelení šikovní listnáčikovia chlorofilkovia. Títo listnáčikovia sú malí čarodejníci. Zachytávajú slnečné žiarenie a používajú ho ako energiu, aby mohli premeniť vodu zo zeme, ktorú strom prijíma koreňmi, a plyn, oxid uhličitý zo vzduchu. Ešte pomiešame. Čári, mári, mňom, mňom. Na cukor, ktorým sa živí strom, a kyslík, ktorý stromy nepotrebujú, a preto ho púšťajú do vzduchu. Hurá, hurá! Kyslík potom vdychujú ľudia a zvieratá. Preto sú stromy veľmi užitočné. Tak si to teda poďme zopakovať. A som zvedavá, akými ušami ste počúvali. Či sloními, alebo myšacími. Ako získavajú listnáčikovia chlorofilkovia vodu? Ak ste povedali, deti, že pomocou koreňov stromov, mali ste pravdu. Voda sa pomocou koreňov dostáva cez kmeň do listov, cez malé žilky v listových stopkách. A tam nastáva práca pre zelených listnáčikov chlorofilkov. Čo zachytávajú chlorofilkovia do kýblikov? Ak ste povedali, že slnečné žiarenie, ktoré im pomôže premeniť plyn zo vzduchu, oxid uhličitý, a vodu, ste veľmi šikovní. Na čo premieňajú pomocou slnečného žiarenia listnáčikovia chlorofilkovia oxid uhličitý, plyn zo vzduchu a vodu? Správne ste povedali, deti, že na cukor, ktorý je potravou pre stromy, a kyslík, ktorý vdychujú ľudia a zvieratá. A posledná moja otázka. Zapamätali ste si, deti, kde žijú listnáčikovia? Správne, ste veľmi šikovné. Listnáčikovia žijú v liste. Dobre, a čo inej farby listy? Tak sa poďme pozrieť aj na to. Keď prichádza jeseň, všetky tvory sa pripravujú na zimu. Vedia to aj deti, ktoré sa začnú teplejšie obliekať, a vedia to aj stromy. Žilky na listoch uzatvoria a tak sa nedostane do listu nejaká voda. Zelení listnáčikovia sa pripravujú na zimný spánok. Nezbierajú slnečnú energiu,
pretože slniečko svieti málo. Vtedy môžeme vidieť aj oranžových a žltých listnáčikov. Tí leňošia a oddychujú. Nepotrebujú toľko slnečnej energie, listy sfarbia na žlto a oranžovo. Ak ostane cukor, ktorým sa živí strom, zabudnutý v liste, objaví sa na liste červená alebo dokonca fialová farba. Keď listy nedostávajú vodu ani potravu, tak ako ostatné rastlinky tiež hynú. Premenia sa na hnedé a opadávajú. Strom zostane bez listov. A poďme sa zahrať. Správne priraďte dvojce listov k hornému riadku. Kde má svoju polovicu prvý list? Správne ste povedali, že je posledná v druhom riadku. A druhý list, kde má svoju polovicu? Veľmi dobre, je tretia v druhom riadku. A čo náš tretí list, kde má svoju polovicu? Ak ste povedali, že je prvá v druhom riadku, máte pravdu, deti. No a posledný list uhadneme všetci. Porozmýšľajte, akej farby listnáčika doplníte za ostatných listnáčikov v prvom riadku. Správne, oranžového. Pozrite sa dobre, čo chýba zelenému listnáčikovi chlorofilkovi, aby mohol zamiešať pomocou slnečnej energie potravu pre strom. Oxid uhličitý už má, ale niečo mu tam ešte chýba. A chýba mu? Správne, deti, voda. Tak, teraz už iba dobre premiešame a čári mári fuk. Čo to má vzniknúť, deti? Predsa cukor a kyslík. Ach, ja hlavka deravá. Máte pravdu, predsa cukor, potrava pre rastliny a stromy a kyslík, ktorý vdychujeme aj my ľudia a zvieratá. No konečne som sa naučil, prečo sú listy zelené a prečo menia farbu. Tak vidíte. Na dnes je to všetko, kamaráti. Ak sa vám páčia naše videá, milé mamičky a pani učiteľky, podporte nás lajkom a odberom. Ďakujeme. Stretneme sa v ďalšom videu. Ahoj.